Prievidza pokračovala vo valcovaní súperov. Tento raz sa to prihodilo Levičanom, keď prehrali v Prievidzi o 51 bodov. Priebeh prvej štvrtiny a jej výsledok predurčil, kto bude v zápase 28. kola určovať vývoj. Domáci hosťom dovolili len 12 bodov a výsledkom 26-12 sa začala druhá štvrtina. V tej si obrana Prievidze vzala voľno. Hostia dosiahli 24 bodov, ale zápas mali stále pod kontrolou domáci hráči. Polčas sa skončil výsledkom 51-36. Náročný tréner Prievidze Krajnovič naordinoval v šatni svojím opäť návrat k tradičnej obrane a tretia štvrtina a rozdiel 18 bodov v nej potvrdil, že prestávka pomohla motivovať hráčov v zeleno-čiernych dresoch. Hostia občas zaujali. Malik Story z Nevady, najlepší strelec Patriotov, si trojky posúval riadne ďaleko. V rovnakom duchu, s rovnakým rozdielom pokračovala aj posledná štvrtina nerovného zápasu. Chválihodné je, že nasadenú látku aj v tejto štvrtine BC udržal, aj keď hrali mladí hráči z lavičky. Po dosiahnutí 99. bodu domácich sa čakalo, kto bude šťastný strelec z tého. Podarilo sa to najmladšiemu. Jakub Pasovský bol síce zblokovaný, ale nie podľa pravidiel a tak 2 body a stav 101 patril jemu. Do hry zasiahol aj viackrát exibične za potlesku divákov staronový prievidský hráč Michal Baťka. Tak začali sme trošku pomaly. Nechali sme Levice, aby boli stále na nejaký dostrel nejakých 10-15 bodov a druhý polčas ukázal, že kde je naša kvalita. Natiahli sme to na konečných 51, kde sme fakt šťastní a povinné víťazstvo sa počíta. Hovorí sa, do tej istej rieky nevstúpiš. Ako vníma Michal návrat do Prievidze? Tak ten tým, čo bol pred 2 rokmi, takto sme začínali od začiatku. Tam sa traja tréneri zmenili a bolo to dosť chaotické. Dobre, mali sme možno ten istý káder, nemenili sme až tak veľa hráčov, ale fakt traja tréneri stále iná filozofia, takže to trošku tiež nastrbilo náš koncept a tak to vyzeralo aj v zápasoch a vidno to, že tréner teraz mal možnosť si poskladať družstvo podľa seba a trénuje s nimi od začiatku sezóny a darí sa im. Ja som prišiel iba, aby som im pomohol ešte viac a aby sme fakt na konci boli všetci šťastní. V stredu po zápase Prievidze s Levicami zakončil Michal Baťka rozhovor optimisticky. Sme na dobrej ceste, aby sme pokračovali vo víťazstvách. Už v sobotu čakal Prievidzu v Bratislave súper inej kategórie a Hornonitrania opäť ani jednu štvrtinu neprehrali. Najskôr v úvode druhého polčasu odrazili krátke panovanie Interu, aby poslednú štvrtinu ani nepustili domácich do šance zvrátiť výsledok. 14-bodovou výhrou potvrdili slová Baťku a upevnili si prvé miesto v súťaži. Prievidza hrala takmer ako doma. Stovky divákov na Interi vytvorili atmosféru, na akú sú hráči v Prievidzi zvyknutí.